Termotašky. No a teraz to... V Bratislave nedávajú, pretože tých geňo pojebané. Ja idem z hlavnej, on sa pustí. Pustím a jedno z hlavnej, to uvidí vtedy. Welcome Pravidlo pravej to City. To sa dobre volá. Chceš pravidlo pravej ruky? Pravidlo pravej ruky. Skús len tak, vie. Chápeš, ne? Look at the rocks, they blue. Rock your ass to the moon. Ha, naběhám tam a som cool. Čabovi napíš to blue. Beky a tracky sú full. My vychádzame, keď vychádzame. Co nemám na že Karen, ja mám na srdci veľký kamen. Teraz sa nadýchnite. Zhlboka. Tak! Ja naběhám tam a som cool. Čabovi napíš to blue. Beky a tracky sú full. My vychádzame, keď vychádzame. Niko, nabieham tam a som kúň. Ešte raz. Počkaj, my počujeme. Ešte raz. A kúň. Fakt sa pán kúň. Naběhám tam a som cool. Tío, nabieham tam a som kúň. Look at the rocks, they blue. Rock your ass to the moon. Ja naběhám tam a som cool. Čabovi napíš to blue. Beky a tracky sú full. My vychádzame, keď vychádzame. Ideme robiť pesničku. Toto sa ti páči aj Bramborovi kľudne tak ide. Krebrák. Proste mu takto začalo u mňa nepočúva. To je Riko. Čo točíš? Máš elektronickú? Dám ti kokot na sicku. Dobrý deň. Som tam. Rocks is blue. Rocks is blue. I never told my body never be like how many times did I set that shit cause them I done this and them I done that they move like bricks papa. Význam mám nelen Instagram, sypem to tam sa prizdávam, robím PCs wow, potom s tvojou chick som in the town. Step in the club is full, bitches be vibing too. Look at the rise they blue, rub your ass to the moon. Ja naběhám tam a som cool, Čabovi napíš do brew. Beky a tracky sú full, my vychádzame, keď vychádzame. Mane to ten nesedí, ale tam polutuje. Jo. Mane půjdem do města a všade parkují len chuje. No a čo? Prečo sme Idem tu? si kúpiť cigarety, more, buď už ticho. Kuba im, tvoje. Tačky Kubi jedny, prosím. Sačky. Tačky, ale... Červené. Červené sačky. A môžeš aj vodu. Načo ti vodu tiež do baru? Džusik. Dneska. Môže byť. Dobrý, že? Je taká fajná voňavka. Hej, Kurvina nie, bo sladká je. Ale my sme buzaranti. Takže, ja som dneska bohužiaľ. medíček. Bohužiaľ. Ja som dneska sladký jak medíček. Medíčku ako chlebiček. Ady. Jebem mi bráško, trepem na Ale pičovinu už rozprávaš, Ja vážne viem. nakedy. Chlebiček. Chápeš? Pičoviny. Čakne. Nik pohľad? Nás. Nie. A tak akože víno by sa nemalo do chladničky. Videl si aj kedy alkohol sa pokaziť? Hej kámo, víno keď dáš do chladničky sa môže skaziť. Však kamo, toto je chladnička. No, to ti vravím, že víno keď dáš do chladničky sa môže skaziť. Zhrudkavie, vieš, a keby toto sa stane z neho, pičovina proste. Smotana? No kámo, storočné víno leješ, originálne cesítko, lebo také je husté. Áno. Ty pičo, jak džem, ty kokot, natreš na chleba. Pozri, aký je ten recidivista. Kápa. Keby mu čapol to sa. Bože, kam som si. On tiež robí to, čo my, len naopak. Kuhník šopa. Prosím, už poďme, lebo sa zabijem. Hej Škoda, can you start? Ty kokos, moje nahlas. A počúva. Nejak kamaráti, ne? Recidivisti. Ďakujem.
Keby som vedel strihať sa strihať. Adu, couple racks. Ja necítim si pár. Ja. Zas. Big brr. Prava lava. Už viem, prečo tam ten furt hovorí Big brr. Podívám na sebe. Brr. Čakaj, pozím. Big brr. Ty kokot. Takže zdravím vás, toto je stretnutie recidivistov, kriminálnikov, ojebávačov, vypalovačov a všelijakých kokotov. A toto je môj spoluúčastník Rikoslav Mižanský a spol. Hej? No. A ideme piť. Ja sa pôjdeš do kapa prvý. Ja vojdem k Riko zas, hej. Karenko. Čo zle? Zajte, že aj prskalky tam dajú. Nedali tam prskalky. Jebe, tak si ho odkuril starý, ty si aký frajer, kámo. To je tematické na dnešný večer. Karol Lagarčák. Karol Lagarčák. Karči je stále prítomný. Dneska ja však dotačame klip vlastne. Dobrý deň. Som aj zabudol. Ahoj, čo? Ja nechcem tam piť, tak poď. Uvidí to, mama, budeme týždeň za racha. Nechcem, vážne nechcem. Jasné, že začínam ísť. Dáš 2,5 decaky, budeš tancovať. Čo si srandu, jo. Nefajčím auto. Ja taká nie som. Nefajčím z autom. Čo si povedala? Ja taká nie som. To toľkokrát som počul. Skoro by som v pekle. Fakt. Skúrte tam čaká, to je jedno. To nevadí, ale Pekle mám ale ja mám VIP. VIP v pekle, úplne, že poznám drahúša, digo nie, kurvy sú tam a tam sú chlebičky. Mali rezervačku, kámo, 10 minút neskôr prišli, oni mali si tak vedieť. Ale ja jak to mám vedieť? Točíme druhý flašku. Si videl taký repera prísť na čas? Hej, nikde. Tu jebe už. Fantázia. More bulku, keď teraz ho vidím. Tam je. Čiže išiel ho vyťahnuť vonku. Ešte furt je taký chuj. Dobrý deň, ja som Riko, toto je Zix a my sme natočili dneska klip a máme EPčko, ktoré pre vás chystáme. Keď to teraz počúvaš, tak už je to asi skoro vonku. No a volá sa to len proste prísne a je to dobré a mal by si to podľa mňa pustiť, lebo keď si to nepustíš, tak sa môže stať, že položím poldecák, ale vieš, tak tak pustím, dve na hlavu. Počkaj, ale vieš, počasie sa mení. Prečo sa robíš do piče sebi? Ty robíš si piče. A ty čo máš na sebe, more prejeben na... Urob otočku ešte. Povedz mi, jak je možné, že sa nachádzame v Koloseu a tu sa dejú veci, ktoré sa tu nemajú diať. Chceš počuť Rika dneska? Chceš počuť Rika? Tá si pustí jeho vyjebaný track, ty kurva more. Tam mu povedz, tam je chlapec, čo ti zarepuje. Toto sú Košice. To sú Košice, chceš Košice? Pusti to, čo sa tu točiť chce, ty piča.